Kurz Coach 104 som absolvovala na odporúčanie priateľky, ktorá ho absolvovala, bola veľmi spokojná a mala som veľké očakávania a tie boli maximálne akože splnené a prekročené. Ja by som sa rada coachingu venovala aj potom, takže chcem pokračovať, ale aj keby som sa naozaj že coachingu ako takému nevenovala už vôbec, tak to bol úžasný priestor na sebapoznanie, upratanie si vo svojich otázkach, problémoch. Spoznala som tu úžasných, inšpiratívnych ľudí, čo ma veľmi motivuje ďalej pokračovať a spoznávať ďalších nových ľudí. A Silvia ako naša mentorka, lektorka bola, ani to neviem tak opísať, tak mi veľmi sadla a neskutočne úžasné praktické, teoretické veci, podložené vedecky, všetky metódy, ktoré nás naučila, tak ako je vyskladaný ten kurz, nemyslím si, že je nejaký podobný na Slovensku. Takže ja som maximálne spokojná, mi ľúto, že to končí. Rada by som si ho absolvovala znova, ale teším sa na ďalší kurz a rada by som pokračovala potom už aj na level 1. No a kdokoľvek rozmýšľa, čo je len trochu, že ho zaujíma táto oblasť, tak choďte do toho.